pravda, že na Vysočine sme hrali naposledy pred 10 rokmi a 10 rokov je dlhá doba, takže pre istotu hovorím, že na Vysočine asi bude posledný, lebo neviem, či to dožijeme. V čem je dnešní kapela jiná, než když jste začínali? Trošku viacej vrások. Čo ja viem. Aj zložením samozrejme sme prešli s určitými zmenami. No ako iný režim bol a tak ďalej. Takže bolo to moc, že sme sa zakecali. Cítíte se být legendou? Nebo legendami? No tak povedz už aj niečo. Áno. Jak moc veľký? 85. Najväčšou, akú poznám. Je niekoľko prameňov, ktoré nás držia nad vodou. Jedný z nich je aj taká nepríjemná voda, napríklad írska whisky je dobrá. Samozrejme je to život sám a myslím si, že ja neviem, no tak je to aj tá energia, ktorú nám svojím spôsobom nakoniec dávajú aj tí ľudia, ktorí prídu na naše koncerty a spievajú s nami, takže dokedy budú s nami spievať, tak asi budeme nad vodou. Svoje staré písničky už nemůžou ani slyšet, že už je nenávidí tím, jak je lidi pořád chtějí na koncertech. Jak je to u vás? Máte taky nějaké takové? Nebo naopak je máte rádi pořád? Ma drží nad vodou, neznášam. Tie deti to vedia spievať a to väčšinou ako rodičia nemajú takú autoritu, aby donútili tie deti. Takže to asi by som povedal také, že sa im to naozaj páči, lebo ináč by sa to nenaučili. Díky,